Čaute, volám sa Nina a som reprezentantka vo freestylovom kajakovaní. Momentálne máme zimnú prípravu, trénujeme hlavne v posilovniach alebo na vode. Vonku je však už dosť veľká zima a keď trénujeme na Dunaji, na kľudnej vode, v kajakoch, tak naša imunita dostáva naozaj zabrať. Takže veľmi dôležité je pre mňa, aby som si doplňala nielen energiu, ale aj vitamíny. Okrem vlastne doplnkov výživy od Kompavy používame aj tieto vitamíny. Moje najobľúbenejšie sú vitamín C, probiodom a veľmi obľúbené mám kolostrum. Okrem toho si občas dám aj omega-3 mastné kyseliny, lizín alebo lecitín. Takže toto je môj recept na to, ako ostať fit a zdravá celú zimu.